tak som cítil, že je opäť správny čas a chcel sa mi porozprávať. No a hovorím si, že dobrých 30-40 minút by som sa mohol pomenovať voľnom myšlienkárstvu, iný pohľad na BTC. Žiadne nejaké pevné názory, ale čisto kritické premyšľanie nad tým, čo sa vlastne môže diať na pozadí Bitcoinu, čo nás môže čakať a klasicky ako vždycky, keď v podstate komunikujem s vami a premyšľam nad tým, či je to, čo sa deje práve teraz na našich obrazovkách, je nejakým spôsobom racionálne. Ja by som začal v podstate asi, keď to mám presne zobrať cez dátum, 1. apríl. Sranda, že práve je to 1. apríl, že? Chce si z nás niekto vystreliť. Na 1. apríla sme mali proste sviečku, ktorú si možno, že pamätáte, väčšina z vás, bola to presne táto sviečka. Hop. Zhruba nejakých 20%, závisí od burzy a teraz, jak som to nakreslil, tam to bolo, myslím, že zhruba 23 rôznorodé. Ale bola to jedna obrovitánska sviečka, ktorá chytila pozornosť každého a nielen pozornosť vlastne na grafoch, ale takisto aj na Google Trendoch. A keď si dáme teraz Bitcoin do trendov, pretože trendy sú tiež, čo niečo stále sledujem. A už máme nové dáta, ktoré som ešte dneska nevidel pre streamom, tak vám ich rovno ukážem. A vyzerajú v prospech BTC, v prospech bull trendu. Takže na 12 týždňoch, horizont 12 týždňov, je predpovedaný rast. V podstate, ten horizont 12 mesiacov, pardon, neviem, či som povedal týždňov, predpokladá najvyšší nárast. Čiže v podstate ten pík záujmu je práve teraz. To som potom veľmi zvedavý, čo vlastne povie 5 rokov, či tam bude. No, tu ešte nemáme dáta. Tu nám ešte chýbajú dáta vlastne. Na toto som čakal 5. až 11. maj. Chýba nám tu vlastne ďalší týždeň, čiže to tam bude za pár dní. Budú ďalšie dáta. Ale toto je to, čo sledujem ja. To, čo sledujem teraz tu. 5 rokov, svet, Bitcoin, how to short Bitcoin, how to long Bitcoin, what is cryptocurrency, Ten celková špička záujmu je proste tu. Podarí sa mi to kliknúť. No, v každom prípade koniec decembra, neviem prečo Google nechce počúvať, ale koniec decembra je tento vlastne ten najväčšia špička. Čiže vlastne ten záujem, ktorý je, alebo ten know-how, ktorý je, alebo tá vôľa proste vyhľadávať pojem Bitcoin, je momentálne v podstate na 5%. Respektíve 9% záujmu. Uvidíme, čo povedie ďalšie dáta. To znamená, že my tento pík vieme samozrejme prestreliť. Logicky v budúcnosti, pokiaľ bude o Bitcoin viac záujem, teda nebude to tak Bitcoin samotný, fundamentálne jeho cena a investovanie do neho. Ale sú to tiež veci, ktoré korelujú, lebo korelovali, preto som to vlastne teraz otvoril. A teraz, keď si to všimnete, to naviažem vlastne na 1. apríla, tak práve v tomto týždni, vidíte, končí marec, začína apríl, z 5 na 10, čiže 100% náraz záujmu. Ak to bolo v minulosti, tak to boli tie iterácie percentuálne nižšie. Toto už mohol byť v podstate bullrun, hej. A možno teraz z 9 tam bude 18, možno tam bude 15, 20, 25, uvidíme, čo povie dáta. Ale je to pre mňa jedna z veľa vecí, ktorú by som bol schopný dementovať všetky svoje argumenty, ktoré chcem ako priniesť, hej, a nepodporovať ľavú alebo pravú stranu. Takže trendy, hej. Toto mi stále hovorí, že prelieva sa len kapitál. Zľava doprava, manipuluje sa a asi by som aj zhrnul by som to, čo som povedal v skupine, že koľko z vás
verilo, vrátane mňa, že 6K je betón. Zvihnite ruku, dajte mi sem palec hore, koľko z vás vlastne verilo, že 6K je betón. Že to není šanca, že prestarujeme na prvýkrát. Koľko z vás verilo tomuto, že 6K je betón? A medzičasom vás všetkých pozdravím, teda väčšinu z vás vidím tu same stálice. Tak skúsim prvých troch. Tomáš Vincent, Vincent Prpač, Roman Krížak, Jaromír Čada, Filip Michalec, Pavel Mišik. Čaute, čaute. Dajte palec hore, či už na videu, alebo sem priamo smajlika, emoji. Koľko z vás ste verili, že 6K bude betón? No a čo sa stalo? 8000. Aktuálny swing high na 8300. Daily overbought na 88. Weekly vzera takto. Parabola. Príde mi to, aj možné, že poďme proste vyššie, hej. Príde mi to možné, ale nechcem teraz kalkulovať. Ale skôr sa baviť o tom, že prečo vlastne prišla tá sviečka na 1. apríla, prečo prišla v takom rozmedzi, akom prišla, aj, povedzme tak, hypotetickom ukončení bear marketu. A čo sa vlastne deje teraz? Bakkt ide testovať svoje custody, teda svoje vlastne bezpečné kontrakty na ochranu investorov. Facebook chce teda už spustiť svoj Facebook coin, svoje stablecoin. Phoenix mal vlastne problémy. Phoenix mal problémy s Tetherom. Nakoniec všetko v poriadku. Tether sa vrátil tam, kde bol. Premium za 400 dokonca išiel v niektorých dňoch do minusu, čiže tam bol pokles na Phoenixe o $500 nižšie oproti ostatným burzám. Čiže doslova bonus pre niektorých, ktorí prakticky využili jednu alebo druhú stranu konverzie medzi dolárom a tetherom. Ale čo to vlastne na výsledku spôsobilo, je len strach. Takisto, jak bol strach na 6000, bol strach z tetheru a ľudia jednoducho neverili, že je možné, aby sme išli vyššie. A šortovali a šortovali a šortovali a šortovali, až prišli likvidácie, až prišli také stavy, že čítate o tom, ako na Bitmexe sa niekto vygamblil zhruba 1 milión, akumuloval po celú dobu na 3000 a prišiel o všetko pri šortovaní Bitcoinu. Toto vlastne je aj výsledok toho, alebo teda tá príčina, prečo Bitmex zaznamená najväčší volume v jednom dni. Historicky. Práve teraz. No a do toho aj vstúpil taký, by som povedal, celkom záhadný Binance hack, ktorý dal nechce dementovať, že to vlastne nebol hackerský útok, jasné. Proste evidentne niektorí ľudia zo skupiny, aspoň takto tam bolo podľa našej ankety, že prišli o nejaké svoje prostriedky, OK, takže kvitujem. 7000 tiež nie je nejaké veľké číslo. Tie hackerské útoky boli vlastne aj väčších rozmerov v minulosti, ale bol to proste hackerský útok. Čo skôr ma tam ale prekvapilo, bolo takéto na jednej strane profesionálne zvládnutie situácie, že budeme vlastne všetky vaše prostriedky z našich železných zásob alebo z cold storage vlastne pokrieme, lebo Bitcoin máme vlastne veľa, takisto ako každá veľká burza má svoje zásoby. Ale CZ Binance chcel rolovať blockchain na Bitcoine, hej? Bitcoinov blockchain. Akože už teda nejako technicky možná vec, hej, ale že taká, že vôbec niečo také skonštatoval za možné, alebo pravdepodobné, alebo uskutočniteľné a dohodnúť sa s minermi, aby rollbackli blockchain na Bitcoine, je celkom akože na zamyslenie minimálne. Príde mi to jednoducho, ak by som to mal ukončiť túto tému, tak organizované vytvorenie strachu cez Tether, ktorý myslím si, že prežije. Stále hovorím, že Tether je proste too big to fail. A Bitfinex aj napriek tomu, že nespolupracuje s SEC, tak vôbec ani nemusí, lebo regulácie vlastne na to nie sú. Čiže ak ako náhle niekto píše článok, že
Bitfinex je pofiderný, áno, to je v poriadku, ale neexistuje regulácia, na základe ktorej by v podstate mohol byť retrospektívne niekto stíhaný. Veď to je proste právo, hej. Pokiaľ nemáte zákon, na základe ktorého by ste boli stíhaní, tak neexistuje možnosť, aby ste za niečo stíhaní boli. Jasné, že môžete byť stíhaní za podvod, ak teda splňa ten daný akt iné právne naplnenie, ale za to, že vlastne nie ste regulovaní, teda nepredávať nejaké aktívum, ktoré ešte stále nie je regulované, tak vy si môžete robiť, čo chcete. To je, keby som ja teraz na ulici proste predával kúsok softvéru, hej. Nikto mi nezakáže, aby som to proste spravil. Bez problémov. No, ale v každom prípade není to až také ružové, alebo čierno-biele a SEC, teda údajne, chce ísť po IEOs. Teda ja som sa do žiadného IEO nezapojil. Jedná sa vlastne o Exchange Offerings, alebo Exchange ICOs. No. Teraz prečo mi vypadáva prvé písmenko z IEOs? Exchange Coin, initial Exchange Offerings, presne tak, Initial Coin Offerings, Initial Exchange Offerings, teda vlastne offering alebo nejaká ponúka proste budúci, ktorá by mala distribuovať tokeny. Celá tá myšlienka je vlastne taká, že namiesto toho, aby to robil projekt sám, tak to vlastne vytvorí, spraví burza za projekt, to znamená všetky marketingové náležitosti, takisto distribúcia tokenov a tak ďalej. Všetká tá administratíva, logistické zabezpečenie, teda preprava tých tokenov je handlovaná cez burzu. No a tu nám nastáva problém, že je tu nejaká proste strana, ktorá vytvára z toho profit. Hej. Je to už, by som povedal, na hrane s ICO, preto myslím, že sa aj môže hovoriť o tom, že niekto porušuje zákon alebo nekoná v zmysle zákona, pretože vlastne SEC už mala nejaké svoje závery voči reguláciám, hlavne ERC-20 tokenov, teda, ktoré boli na Ethereum. No a to ma dostáva k myšlienke, že tento rok vnímam, alebo ak si ešte spomínate, som ma tým premyšľal hlboko dneska, v podstate celý deň, vždy mi tak prišla na to, prišla mi nejaká nová myšlienka. A nemalo byť náhodou tak rok 2018-2019 rokom regulácií? Teda ak mali tieto roky byť reguláciami, tak prečo ich stále ešte nemáme? Jednoduché, hej. A prečo nemáme stále Bitcoin, ktorý nevie škálovať? OK, argument, Bitcoin nemusí škálovať, hej. Máme tu vlastne anonymitu, hej, posielanie virtuálneho cashu od A do B. Ale vie Bitcoin prežiť nápor dopytu po transakciách v ďalšom búrane? Ak toto má byť ďalší búran, tak viete si predstaviť, že to Bitcoin prežije? Ja som si nevšimol, že by sa niečo zrazantne zmenilo. Áno, Lightning je tu. Ale samotný Lightning a Lightning nody sú údajne tiež predmetom nejakého ziskového mechanizmu, ktorý by mohol byť tiež trčom regulácií. A potom ďalšia otázka, prečo regulátori vôbec chcú, aby Bitcoin prežil? Čo si myslíte vy? Presne, market makers si z nás urobili dobrý deň s tými 6K, a ja teda nie, už keď prišli blízko. Nemohol som veriť, lebo som to pre istotu úplne pustil z hlavy. Takisto sa môže stať, že ako sme crashli z 8.3K na 3.3K, môže byť vždy kľudne znovu a zase už na 2K. Vždy sa veľké veci dejú, keď to všetci najmenej čakajú. Presne. Ja som teraz nechcem tiež už automaticky podporiť myšlienku 2000, ale tiež sám ako ruku na srdce a zvinete tých z vás, ktorí si fakt mysleli, že pôjdeme takým raketovým tempom na 8300. A keď ste mohli mať to číslo v hlave, tak neverím tomu, že to bolo v takej časovej úmere.
Tak ja určite som akože ani zďaleka. Šeska bol pre mňa betón a asi pre každého druhého z vás. Čiže hovorím zároveň aj to, že proste insideri vedeli, čo je s Tetherom. Insideri vedeli, že príde testovací bakt. Insideri vedia, že prídu regulácie a tie budú brutálne. Nemyslím tým ale, že Bitcoin neprežije, lebo v princípe ho nemôžete zastaviť. Ale keď sa hovorí Bitcoin, alebo že čo potrebuje Bitcoin, alebo sa protiargumentuje, potrebuje Bitcoin ETF, tak áno, nepotrebuje Bitcoin ETF, ale Bitcoin potrebuje retail. Bitcoin potrebuje mňa a teba, všetkých tých, čo tu teraz sledujeme. Lebo to, čo je na spodku, na vrchu, nie sme my, ale to sú smart money, to sú chytré peniaze. Takže pokiaľ nebudeme my, pokiaľ nebudú Google Trends, pokiaľ nebudú regulácie, pokiaľ to nebude easy peasy, lemon squeezy a pokiaľ Bitcoin nebude škálovať, tak tento bull run v podstate, OK, dáva zmysel v zmysle tom, že poďme spraviť rýchlej zisk, ale je to udržateľné. To mi príde ako domček z karát. Regulácia nie je potreba. Voľný trh to vyrieši lepšie cez nejaký úradník. OK. Tak Pavel, zaujímavý názor. Regulácia nie je potreba. Takže tak si ťa opýtam jednoduchú otázku. Ak tie smart money, ktoré zároveň sú v podstate aj market makers, majú teda vstúpiť a hýbať tým trhom, teda ešte zaradiť druhý, tretí, štvrtý, prvodový stupeň manipulácie, tak myslíš, že budú do toho trhu vstupovať, pokiaľ budú terčom hackerských útokov, alebo pokiaľ budú terčom potenciálnych hackerských útokov. Myslíš, že niekto bude riskovať 100 mega na platforme, ktorá nie je regulovaná? Tak akože... Ale ak máš samozrejme k tomu nejaký dodatok, rád si to prečítam. Jediné, čo mi dáva zmysel, je to, že 6 bola ich akumulačná zóna a preto to nebola rezistencia. Takže kľudne mohli ísť cez 6, no problému. No rezistencia sa nazýva niečo, kde pravidelným opakovajúcim cyklom sa dotýka z jednej alebo druhej strany. A ešte bola vlastne duplicitne potvrdená aj tým, že tam bol obrovský vlnový profil. Hej. Čiže ona tam bola a nebola. Hej. Čiže celé je to proste FOMO a všimol som si na jednu zaujímavú vec. Teraz mi napadla myšlienka, ktorú písal známy trader, asi všetci ho poznáte. Z bitcoinových špekulantov aj z T2P BitMEX Trading, ktorý chce spustiť vlastnú platformu, ktorá neviem, čo ešte stále spustil. Na meno si teraz nespomínam, tak preto scrollujem feedom. Martin Tomášek, ak je to jeho pravé meno, lebo myslím si, že by nešiel takto s kožou von. Tak hovoril o tom, že alebo nie, nebol to on, bol to, aby som teraz krivo nehovoril, hej. Toľko ľudí, čo poznám, iba tak po tvári a sa mi to ťažko teraz asociuje. V každom prípade, mali sme tu jedného tradera, ktorý je veľká stálica v rámci kryptosveta. A všimol si zaujímavú vec, že na BitMEXe pravidelné obrovské sell voly, ktoré proste prídu a sú skúpené. Ale nie tým, že by boli skúpené cez orderbook na Finexe, ale pumpuje sa Bitcoin na iných burzách, čiže vlastne manipulácia z druhej strany, skrytá manipulácia. Nerobíte to vlastne cez hidden orders, ale robíte to priamo na verejnosti, hej, čiže tým zároveň vytvárate v podstate aj dojem, že tá kúpna sila je vyššia, ako by ste si mohli myslieť. No.
Ja som to už dneska povedal, len tak toto proste dávam útržky dohromady. Bakt. A ideme testovať v júli náš custody a stále máme ale nejaké regulatorné problémy, cez ktoré musíme prejsť. Kryptotvíte reakcia. Chlapci, bakt je už tu, už púšťame, Moonsoon. Takto to presne, takto to nejako vidím, hej. Ja sám som do toho skočil hneď v prvom momente, že ty vole, to mi ušlo, že proste bakt, akože schválený. To som fakt nečakal. No ale je to proste len testovanie, čiže predáva sa proste nadpis článku, 5000 shares a ľudia sú proste z toho úplne, že paf. Slušne povedané. Ide leto, ja verím tomu, že toto bol pekný manipul na rýchle prachy, cez leto to zhodia a na budúci rok vidím dno až 2021 zima new all time high. Asi ho rovnako, lebo cez leto som sa naučil, existuje tiež nejaký saying na to, že toto je malá likvidita, to sa proste neoplatí. A ja by som to videl, utial to na nejaký postupný pokles, veľmi dlhý asi. Asi veľmi dlhý. Ale dosť mi to pripomína aspoň teda do určitej miery parabolu z konca 2017. Toto je proste parabola. Aj na hodinovkách. Takže môže byť. Ešte stále si nemyslím, že sme prešli na cez najhoršie. Neverím tomu, že proste bull market je tu proste z časového spektra, ktorý zohrá veľkú rolu, ktorý hrá veľmi veľkú rolu. Don't tell me what to buy, tell me when to buy it. Nepovedzte mi to, čo mám kúpiť, ale povedzte mi, kedy to mám nakúpiť. Ja súhlasím s Tylerom. Tyler hovorí podľa konsensio, že odporúča už 20% portfólia vhodiť do Bitcoinu. Ale v Hyperwave ešte stále nie je narušený. V podstate toto by som aj povedal, keď sa na to pozerám správne, tak momentálne sme úplne presne na tej úrovni, kde je vlastne fáza 2. Čiže pokiaľ nedáme weekly close na 9000, tak sa mi ešte stále vidí možnosť potvrdenia Hyperwave reálna. Hej, close. Weekly close. Ja hovorím teraz, že teda dáme proste špičku na 9000. A ďalšia vec je, v podstate správy prichádzajú už ako nejaký následok, alebo tá cena jednoducho je už do určitej miery zakumulovaná v trhu. Hej? Čiže opäť by som sa opakoval. To, čo bolo vlastne na 1. apríla, jeden obrovský joke. A insideri vedeli proste, čo sa bude diať, tak si to proste vystarali hore posledný krát pred tým, jak Bitcoin povie nie. Ja nehovorím, že proste naháňam dno, čo tiež sa aj používa, alebo zamenia sa ten pojem, alebo význam toho, čo vlastne možno, že ja chcem docieliť, alebo niektorí z nás tu docieliť, alebo na čo vlastne čakáme. Není to dno, ale je to kapitulácia. To sú dve odlišné veci. Hej. Nedem teraz akože naháňať, lebo dno je v podstate, čo je dno? Dno je pre teba číslo, dno je pre teba, ja neviem, keď Novogradc proste vystúpi a povie, že toto je koniec, krypto sa už nezobudí. Alebo to je vlastne dno, keď vidíš na grafe, že nikto nenakupuje. Nikto. To je proste free fall. Len brúsenie noža, ktorý padá, ktorý naráža na skaly, stále sa brúsi a brúsi a ide rýchlejšie a rýchlejšie. Na toto čakám. Miňo, tak nám povedz, kedy už máme nakúpiť. No, aby som ale nebol obrovský medveď škaredý, chlpatý, tak musím pochváliť prácu traderov, aby sa budem menovať.
Jan Bartoš, Honza Bartoš. A dúfam, že teraz nemôžem si spomenúť, či Marek Vaňha sa volá, alebo jeho druhé meno, kolegu z Golden Packet, ale majú veľmi dobré predikcie na Elliot Waves. Neberte tu teraz ako nejakú reklamu, že som bol zaplatený alebo čokoľvek, teda náhodou si to tak brali. Čisto len proste pochvala pre prácu, ktorú robia, tiež rozhýbali komunitu. Mal taký ten zdravý skepticizmus a tie Elliotky sú veľmi zaujímavé, tiež sa na to chcem pozrieť. Ale jedna vec, keď si uvedomujete, tak má to spoločné s tým, čo hovorím ja. Elliot Waves, Hyperwave. Náhoda? Myslím, že nie. Do flašky je pre mňa dno. Tak Mario to... Myslím, že Mario teraz práve zadefinoval dno. Jaroslav hovorí, že už bol von mož. Môže byť. Marek Vaňha, áno. Počkaj, Tomáš Popovič? Sa nie. Či áno? Ja neviem. Tomáš Popovič není hádol spevák. Však on s Honzíkom spolu maká v Golden Packet. Tomáš Line 6 Spider kombičko? Jo, chalán, dobre si videl. Ale hrať ti nebudem, tak sorry. To na iných streamoch. Ježiško mi priniesol. Ale nie tento rok, už dávnejšie. No dobre, tak už som tu koľko? Už som tu asi pol hodinu, tak už nech vás nenudím, hej. Vysielame necelú pol hodinku. Tak dám tu ešte nejakých pár minút priestor na zaujímavé otázky, ale neodchádzajte, prosím. Zostaňte priatelia prítomní na tomto streame. Pretože sa mi to veľmi nepáči, keď ohlasujem tak koniec streamu a vy odjete v tom momente, kedy máte možnosť si vypočuť aj ostatných a najmä sa to, aby ste počúvali len mňa. Áno, zabudol som to povedať. Vlastne to som chcel, že oni hovoria o tom, s čím sa zotožňujem, teda Golden Packet hovoria o tom, že veľa kapitálu, teda z BTC, pôjde do autov. Súhlasím. Maximálne súhlasím. Dáva to zmysel, veľa autov voči BTC proste je dosť nízko. Súhlasím. Ale sám som priznal, som ešte stále nekúpil, pretože čakám na nejaký taký, akože, menší correction, sharp movement, čo to spraví s altami, či fakt má zmysel nakupovať, lebo už veľa tých targetov, čo mali oni, už sú splnené v podstate. A ja som sa nestúpil. Takže čakám na reakciu altov pri nejakej väčšej alebo akékoľvek korekcii, pretože BTC stále nemal korekciu. Ak sa o to pokusil, tak sa šeredne zmýlil. Veľa malých autov mám, že som už do nich vstúpil. Väčšie alty sa len nie. Možno takým jedným meritkom by bol napríklad aj pre mňa Cosmos. Cosmos proste prišiel a stále neodchádza. To je projekt, čo ešte nespravil z nič, len prišiel s LiveNetom a bum, ešte stále na 4 dolároch. Toto musí ísť aspoň na štvrtinu ceny. Minimálne, minimálne. To bol rovnaký hype, jak bol v podstate aj okolo Iconu, Icon. Prišiel Tezos, ten sa tiež vydampil riadne. Teraz je opäť na 1,39. Už sa údajne chystajú nejaké ICOčka na Tezos, ale to, keď si spomíname, tak aj na NIO, však tie ICO, to bol úplne akože odpad, však NIO reálne nemá nejaké žiadne projekty. Áno, je tam teraz, dneska som čítal, že majú funding nejakých 100 mega na dapky, VeChain má nejakých 500 miliónov, čiže peniaze na to sú, ale evidentne nikto nemá záujem, aspoň netaký veľký, produkovať.
na týchto chainoch ako na Ethereum. Preto vlastne aj stavia na Ethereum Classic. Áno, XRP Ripple dneska veľmi pekne pumpol, je tam nejakých 30%. By the way, odporúčam pozerať stránky skorej CoinGecko, ako napríklad CoinMarketCap. Majú lepšie dáta, majú tam viac informácií o projektoch, už som si na to viac zvykla, ten interface. Majú tu pekne podľa hodinovky, 24 hodinovky, 7 dní, dark mode, čo má vlastne aj samozrejme aj CoinMarketCap medzi časom, ale keď rozkliknete projekt, tak tu máte kopec ďaleko viac užitočnejších informácií. Odporúčam. Pundix, jasné. Ešte stále mám Pundix. Čo je chyba? Čo je chyba? Proste point of sales, vlastný telefón, vlastný hardware, veľa integrovaných tokenov, vlastný software, blockchain. To je proste projekt, do ktorého chcem investovať. Ešte stále som, ale do toho nedal ani cent. Keď nad tým uvažujem, tak to je asi aj chyba. Ale počkám si proste. Je to stále také nejaké, hej. Lebo v princípe Pundix je závislý od opytu trhu. To znamená jeho, taký ten main use case je to, že vlastne ľudia budú používať nejaký FI token alebo blockchain na transakcie. Toto sa mi vidí ako investícia fakt do obrovského bullrunu, kedy už budeme teda pomaly dosahovať nejakú akceptáciu, alebo teda budeme vlastne pri tých začiatkoch niečoho väčšieho, kedy vlastne už sa verejnosť bude mať natoľko primitívne nástroje, že bude vedieť vlastne kúpiť aj tvoja babka hociaký token. Takže Pundix stále chválim. Shakeout podľa mňa príde až po ďalšej mega rally, ktoré presvedčí už aj veľa skeptikov, že je tu bull run. A potom tu vyprášie teraz ešte skoro, lebo nie sú všetci all in. Môže byť. Myslíš, že za cykliskosť bo cyklenie krypta bude zmenená alebo minimálne ešte tento cyklus bude dokončený a potvrdený to 2021? Myslíš, že nie je všetko ako aj objemy fake? Podľa mňa len pár stoviek ľudí robí pekné peniaze na nás, pár miliónov ľudí, niektorí sa zadarí a ostatní o škodbu. No, viacero otázok. Objemy sú fake, CoinMarketCap fakeuje objemy. A preto existuje stránky, ktoré sa volajú bitcointradevolume.com, kde máte ako teda nefejkované štatistiky priamo z orderbookov, ktoré ani zďaleka neodrážujú vlastne. Tu navidíme 2 miliardy. Dúfam, že teraz nebude nejaký trapas v priamom prenose. No a pozerajte sa sem. 100 miliard. Dobre, tak trápas nebol, som rád. To je rozdiel, hej, 50 násobný. Trochu okaté, nemyslíte? Ináč dominancia. Pozerajte to. Dobre, vysoko. Hej. Tuto, vlastne december 2017, my sme teraz tam, tam je dominancia BTC. Ja si myslím 2017 odznova. Reset, chlapi. Ale uvidím následujúce dni. Brave Browser a Basic Attention Token. No, but podľa mňa už úplne prestáva dávať význam, keď sa nad tým zamyslíme, že teraz musím ako na jednej na druhej strane pochváliť Lightning. A typovanie, teda myslím typovanie, nejaké odmeňovanie užívateľov cez Lightning už robíš priamo v browseri, nepotrebuješ Brave, nejaký ďalší browser, nainštaluješ si nejaké rozšírenie, ktoré nainštaluješ konečne v dôsledku v každom browseri a vieš to spraviť jednoducho. Takže to vieš to spraviť aj cez Twitter, hej. Takže BAT bol pro mňa, za mňa to bol hype. Neviem si vysvetliť, prečo by mal niekto používať proste BAT len na typovanie proste nejakých youtuberov. What the fuck? Jasné, autka išla hore, no. A išla hore. To išla hore.
Dobre chlapi, dievčatá, myslím, že je správny čas, aby som to ukončil, bo už mi dochádzajú z tekutiny v ústach a energia. Tak bol to príjemný chat. Zas a znova. A ešte mi napíšte, viete čo? Ešte neodchádzajte, napíšte mi sem, nech to tu máme v tých komentároch. Pri akej cene znova spravím stream. Len teda čisto natipujte. Ja si počkám na prvých pár tipov a potom to vypnem. Nebudem čakať s tým, že by som teraz to manipuloval a vtedy a vtedy vlastne spravím stream. Pokúsim sa na to zabudnúť, ale som sám zvedavý, či sa pristihnem a ja neviem, pri nejakom podvedomom fixovaní na nejakú sumu a prídem až potom, alebo keď bude a teda ten bull market už teda konečne potvrdený, alebo stále budeme niesť chlpaté medvedie kozušiny. Dobre, to sa mi páči. Poďte ďalší, prosím, dajte rýchlo tipy. Tak Vladimír hovorí, na 10 tisíc, ďalšej Pavel Bizon 10 tisíc, Ľudo hovorí 6,5, Mario 6, viac ako 6,900, Tomáš Vincent 7, Pavel Mišik 9,500. Dobre, máme tu teda optimistov, 10k, psychologická hranica, Martin Luky 13k, dobre, Martin Vega 5,500, Martin Krušina 8 tisíc, potrebujem, ďakujem, typ cca 5,7k, 6 tisíc. Dobre, dá niekto viac, niekto menej. Peter Koudelka, 20 litrov. Peter Sadek, 9k, Michal Dolina, 10k, Rudolf Bohuslav, 9850, Pavel Mišik, 100k. Tak, to nebol cieľ teraz, aby ste sa tu niekto všetci predbiehali, že kto dá viac, zámerne. Skúsme niečo reálne, tak ako keby, že s vami nestreamujem mesiace, tak to by bolo, to by som asi skriptom skončil, alebo so streamami. Dobre, tak zaujímavé tipy v každom prípade. A povedal by som, že väčšina z vás to vidí na 10 tisíc a viac. A potom je to vlastne tá úroveň zhruba tých 6 tisíc, ale vidím tu viacej optimizmu. Aspoň z tých z vás, ktorí ste tipovali. Hej, takže opäť to je 10 tisíc, 10 tisíc, 6, 900, 7, 9, 500, 13, 8, 20, 10, 10. I Araperička si opäť robí srandu. Aleš Fordej 3900, 10 tisíc. Ono ináč, dobre, že to vlastne teraz píšete. A sa nad tým tiež môžete zamyslieť, že či teda aké je to kolektívne vedomie, pretože 10 tisíc je niečo, nad čím som sa aj ja dneska zamýšľal. Je to niečo, nad čím som sa bavil so svojimi kolegami v práci, keď sa to stane. Tak asi budeme streamovať. Dobre ľudia, tak ešte raz majte sa pekný večer.